Tak sa teda vráťme na začiatok tohto smutného príbehu. Ten príbeh sa začal nie pred dvoma mesiacmi. Ten príbeh sa začal v roku 2006. A začal ho sám pán profesor Šteňo. Vtedy on sám povedal, aj vo svojej koncepcii hlavného odborníka napísal, že treba vybudovať niekoľko neurochirurgií, vrátane samostatnej detskej neurochirurgie. Túto koncepciu posvetil aj rezort zdravotníctva. Keď sa ale jeho syn stal prednostom, tak už zrazu tento projekt nebol až taký vhodný a tváril sa, že taký vestník Ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky ani neexistuje. Odvtedy je tu boj pána profesora Šteňa a jeho syna voči všetkým ostatným neurochirurgiám, pretože si chcel pre seba a svojho syna privlastniť neurochirurgiu. Nedá šancu iným lekárom a lekárkam. Ak mám naozaj byť úprimný celkom, tak ja sa ani tomu neteším, že by sa to malo rozpadnúť, alebo ako to detské neurocentrum pre Krista Pána. Ja to, že som ho v roku 2006 v koncepcii napísal, ja si za tým stojím a budem vždy stať. Za týmto svojím stanoviskom si stojím aj po vyše 10 rokoch, pomaly po 15, takmer, či po 13, či po koľkých, že to detské neurocentrum, ale poviem vám prečo. Tam totiž to doteraz, než vzniklo neurocentrum, operovali rast štepy chrbtice, predčasne zrastené švy klenby lebečnej, hydrocefalus, to je vodnatelka mozgu, dokonca tak, že išli s endoskopom do mozgu, robili lekári bez neurochirurgickej atestácie. Takže ja som v prvom rade privítal, že už konečne nebudú tieto deti operovať nie neurochirurgovia, ale neurochirurg odborníci. Jedine, v čom mám doteraz problém, a to je to, že ak si rodičia vyberú lekára pre svoje dieťa a sú diskriminovaní, že nemôžu si oni vybrať, tak s tým mám problém. Dovolím si prečítať aspoň z dvoch listov, ktoré samozrejme v plnom znení budete mať k dispozícii a z ktorých prečítaním a zverejnením rodičia súhlasili. Prvý príbeh nám napísala mama dnes už 8-ročného Šimonka. Ten, keď mal 4 roky, podstúpil prvú operáciu mozgu na klinike pána profesora Šteňa. Po operácii rodičom povedali, že to dopadlo dobre. Neskôr zistili, že chlapec nevidí na jedno oko. Lekári u profesora Šteňa im vraveli, že je to len opuch. Žiaľ, nebola to pravda. Chlapec na jedno oko oslepol. Nádor nevybrali celý a začal opäť rásť a strácať zrak aj na druhom oku. Citujem mamu Šimonka. Bola potrebná druhá operácia, opäť na pracovisku profesora Šteňa. Žiaľ, ani po druhej operácii sa to jediné očko, na ktoré ešte videl, nezlepšovalo. A nádor napriek dvom operáciám nevybrali celý. Koniec citátu. Keďže v tom čase sme už mali naše neurocentrum, chlapec bol následne operovaný u nás. Nádor sa podarilo vybrať a pán doktor Chrenko mu zachránil jeho druhé oko, na ktoré ešte videl. Opäť citát mami. Na operáciu sme nečakali. Práve naopak, malo to rýchly spád. Chcem pochváliť prístup pána doktora Chrenka, ktorý ho operoval. Ešte pred operáciou nám všetko vysvetlil, čo sa bude robiť, ako sa to bude robiť, čo mu hrozí pri tak závažnej operácii a podobne. Toto som pri dvoch predošlých operáciách na pracovisku profesora Šteňa nezažila. Tam mi nikdy nikto nič bližšie k operácii nepovedal. Na rozdiel u vás. Nádor mu konečne vybrali celý. Na Šimonko má už 8 rokov a na druhé oko, na ktorom stráca zrak, vidí, a za to vďačíme pánovi doktorovi Chrenkovi. Tu v neurocentre som za ten pomerne krátky čas vykonal desiatky najťažších neurochirurgických operácií, ktoré sa tu predtým nikdy nerobili. Čo sa podarilo za tie mesiace, ktoré som tu? Zasadil som sa, aby čakacie doby na operáciu nádorov mozgu neboli dlhšie ako 5 pracovných dní od diagnostiky.
Ďalej, nemám vedomosť, že by počas môjho fungovania v Národnom ústave detských chorôb bolo odliečené v zahraničí čo len jediné dieťa zo Slovenska. Po operáciách sú detskí pacienti prekladaní z operačného sálu na niekoľko metrov vzdialené oddelenie detského ára. Tým boli odstránené prevozy detí bezprostredne po najťažších operáciách mozgu medzi nemocnicami, ako to bývalo, ktoré trvali pravidelne 30 a viac minút. A potom prišiel pacient, ktorého operáciu plačúca matka označila ako moje zlyhanie pred všetkými médiami. Moje vysvetlenie v tomto mediálnom linči úplne zaniklo. Ale pretože v slušnej spoločnosti sa nepatrí lekárovi prepierať zdravotný stav svojho pacienta na verejnosti, poviem len, že o žiadne pochybenie tu nešlo. Som o tom absolútne presvedčený. A keď som včera pred bufetom stretol otca toho pacienta, nemal som problém sa mu pozrieť priamo do očí a pozdraviť sa mu. Na sklonku kariéry som prijal ponuku, aby som bol účastný pri realizácii skvelej vízie vybudovania tak potrebného pracoviska, akým nepochybne Neurocentrum detská neurochirurgia je. Nikdy som nemyslel, že naše dlhoročné názorové spory s profesorom Šteňom ohľadne fungovania slovenskej neurochirurgie sa aj po rokoch prenesú do realizácie tejto myšlienky, ktorú sme deklarovali, ako už generálny riaditeľ povedal, v koncepcii slovenskej neurochirurgie v roku 2006. V tomto prípade však už profesor Šteňo dosiahol úplné dno, pretože si za rukojemníka berie deti a rodičov. A to je pre mňa absolútne nepriateľné. Na toto reagovať hneď dnes z voleja je ťažko v tom, ako priamo, lebo tam totiž to odoznelo viacero údajov, ktorých ako ich objektívnosť, pravdivosť, a tak my si ich nevieme overiť, čiže de facto nevieme k tomu, čo povedať k tomuto. Tu naozaj nejde o mňa. Som lekár, som manažer, som riaditeľ nemocnice a zodpovedám za jej chod, za jej stav. Zodpovedám za zdravie našich pacientov, našich detí. Ja toto naozaj nemôžem dopustiť. Ja sa na ten úpadok nechcem dívať. A keďže mi je to sväté, tak mi asi nič iné ako ponúknuť svoju funkciu neostáva. Došlo k zdiskreditovaniu mojej osoby pred vami, rodičmi našich pacientov, ako aj zdiskreditovaniu pred odbornou verejnosťou. Včerajšia mnohohodinová operácia chrbtice pod mojim vedením bola mojou poslednou v Neurocentre Národného ústavu detských chorôb. A zároveň vás na tomto mieste informovať, že dávam výpoveď. Ak viac ako 70-ročný neurochirurg má byť jediný na Slovensku, kto môže rozhodovať o osude detských neurochirurgických pacientov, nehnevajte sa na mňa, ale pre mňa osobne moja medicínska neurochirurgická profesionálna cesta končí. Ak to má byť takto, tak ja v tomto momente skladám funkciu vedúceho lekára detského neurocentra. Nemá totiž zmysel pokračovať ďalej v hociakej práci. Lebo po tom, čo tu dnes odoznelo, po tom, čo ste počuli, už k nám nepríde zo zahraničia naspäť žiadny kolega. A ba, práve naopak, budú postupne odchádzať aj ďalší šikovní kolegovia, kolegyne. Pokiaľ sa jedná o to, že oni chcú, odstupuje, dáva výpoveď lekár, neurochirurg a riaditeľ dáva, ja neviem, teraz tiež dáva svoju funkciu v dispozícii, no tak to teda ma ani vlastne nenapadlo, že k takému by to malo niečomu dojsť pre Boha. Veď ja som sa len postavil na stranu mami, ktorá ma oslovila. Môžeme otázky?